Dobrý deň alebo večer, po dlhšej dobe zase sa vraciame k Falloutu 1.5 Resurrection a kto sa nepamätá, ale väčšina sa bude určite pamätať, pretože si stačí pozrieť zoznam videí. Posedávame na bobku pred Asmodeovou jaskyňou, zbierame liečivé rastlinky, lebo však nech z toho aspoň niečo máme. A nevieme veľmi čo ďalej. Na dokončenie tej jaskyne by sme potrebovali asi väčšinu našich steampackov a neuveriteľné množstvo šťastia. Takže asi bude lepšie 1-2 levely ešte niekde získať. Momentálne sme na 7. leveli. Ďalší zaujímavý level bude 9. keď bude perk. Ale to by možno ani nebolo treba, až tak vysoko, možno že nejaký jeden level by to definitívne spravil. Len problém je, že by sme potrebovali buď silnejšie zbrane, alebo proste ešte trošku vylepšiť schopnosti, aj životy koniec koncov a pravdepodobne aj lepšiu zbroj. Takže na toto sa na teraz vykašleme. Uložím to tu ako... Asmodeus. Keby náhodou sa niečo závažné stalo. A vrátime sa do Seditu. Do Seditu sa vraciame v podstate preto, aby sme dostali naspäť Hafana. Aj. Ja sa nerád bijem s obsíkmi. Sa celkom vyhli. Tu je vidieť, že tá kožená zbroj je dosť slabá aj voči takýmto zvieratkám. Nie je to ešte voči ďalším iniciatívnym činiteľom. Napríklad Kerry by sa tiež určite zišla lepšia brokáreň ako henta zalamovačka. Je to v podstate o tom... Ty to nedostali? To má nejaký slabý rozptyl. Toto dáme na quick save. Tak, 300 bodov je 300 bodov. To poteší. Ale stále nám chýba kvalitných 3000 na ďalší level. Takže pokračujeme domov. Snáď už žiadne ďalšie konflikty nebudú.
No a keďže ideme pre Havina, tak môžeme ísť do centra. Do tej časti, kde sme nechali psíka, sa nedá tak ľahko dostať. Musíme ísť okľukou. Že smutne. Tak. Postúpil o level, to je pekné, že nemusí byť pri levelovaní a body sa mu zarátajú. Ono to možno nie je úplne fair z hľadiska nejakej logiky vývoja, ale z hľadiska vyváženosti. S tým myslím prišla tretia edícia Dungeons and Dragons. Tak také, že levelujú v podstate všetci naraz, to je celkom rozumné opatrenie. V dvojke Dungeons and Dragons, teda AD&D, tam to bolo tak, že bodové zisky záviseli od inteligencie, takže menej inteligentné postavy levelovali pomalšie, lebo sa to muselo prerozdeľovať. A potom teda tí inteligentní utekali tým menej inteligentným a to robilo docela problémy s vyváženosťou. Ale to bola len taká bočná poznámka. Určite si uložíme hru ako Sedit. A môžeme si ísť ukázať, že ako nemáme šancu čokoľvek urobiť s tými Mexikánmi, aj keď je to v podstate zbytočné. Jaskyňa vyčistená zjavne nerespawnujú tí párači. Čo je v podstate dobre, pretože ten sústavný respawn v mnohých hrách mi príde veľmi nelogický, že proste oblasť, v ktorej mesiace pôsobíte, sústavne učistíte, tak stále tam vlastne sú početnejšie a silnejšie partie nepriateľov, to je nelogické, však predsa keď sa kriminálnici dozvedia, že je tam nejaký ťažký Saigon, tak sa tomu budú skôr vyhýbať. No, tak tento v podstate, čo nás poslal na vrakovisko, pre nás nemá nejakú veľkú hodnotu. No a si to môžeme teda quicksavenúť. Ešte predtým, ako čokoľvek urobíme, pretože čokoľvek urobíme, bude peklo, takže môžeme skúsiť tohoto týpka. Keby sa mi podarilo iba jeho selektívne odstrániť, to by mohlo byť celkom zaujímavé. Len asi tým vyprovokujem generálnu bitku. Áno, stalo sa. Takže asi takto, na tri výstrely celkom dobre vyzbrojených mafiánov mexických sme mŕtvi. Toto zjavne nemá význam. A keďže v tomto meste už vlastne nie je iné veľmi čo robiť, môžeme si ukázať zoznam questov. Hej, toto nemôžem a toto na to teraz nemám. Takže keďže s týmto nič nespravím, tak musím postupovať jednoznačne jediným možným spôsobom, pobrať sa o dům dál. Možnosti sú dve. Máme na mape Albuquerque a máme tu a máme na mape o niečo bližší a menší Korat.
Ja myslím, že Korat je menšia komunita, menej questov a menej problémov. Takže mohli by sme ísť do toho Koratu a uvidíme, čo sa tam dá riešiť. No a keď povýšime o 2, o 3 levely, tak by sme mohli, alebo aspoň o level, hej, tak by sme mohli niečo ísť riešiť ďalej. Ja sa obávam len jedného, že nebude také celkom jednoduché si s čímkoľvek pomôcť. Lebo to, ako nemôžem tých Mexičanov v podstate úspešne prečúrať, to je vlastne hlavne nedostatočným brnením. Tak sme tu. Quicksavneme si to. A ešte si to uložíme ako korát vstup. No a môžeme sa tu trošku rozhľadnúť. Ono je to akože banícke mesto, tu je krčma, tak tam by sme mohli ísť na nejaké klepy. Tak poďme. Zhromaždenie. No ideme sa pozrieť. Takže sám tu bije týpek s mutantom. Nevyzerá to dvakrát dobre pre týpka. Au, tak to bolo pekné. Nestor bude spokojný. No, treba sa niečo dozvedieť, takže... Zaujímavý zákon. Dosť blbý, keď sa to tak vezme. Potom by som napríklad ja s mojou nulovou schopnosťou pestného boja, a to nemyslím len vo svete Falloutu, ale celkové, bol na tom dosť mizerne. Blaster. Čiže je tam nejaký Nestor a nejaký strýko. Nestor má bane. Čiže baník a karavánnik, hej? Ono to vyzerá, že každý z nich je pekný hajzlík. Ó, sebakritika, to je pekná vlastnosť. Dobre. No, takže to je ten Melkir, čo sme s ním hovorili. Fajn, takže si to quicksavneme ešte raz. A... snáď sa vydáme na nejaký prieskum. No. Tak teraz snáď do tej krčmy, kde sme chceli ísť už pred chvíľkou. Alebo že by sme ešte skúsili... že asi nejaké karavány. Tam chodia. Á, to je zaujímavá informácia. No, poďme na to.
Peneb. Zaujímavé meno. Tak ideme sa pýtať. To už vieme, ale necháme si to ešte povedať z inej strany. Píček je cestovateľ a karavánnik. Aha. Čiže on sa na strýčka vykašľal. Dobre. Tak si to uložíme. A asi to nebude mať veľký účinok. To sme sa veľa nedozvedeli. Možno by boli iné zaujímavejšie možnosti. Ale teraz zatiaľ sa na to vykašleme. A ideme zisťovať sami. Karaváni, čiže to by mohli byť stríčkovci. Aha. Á, tu je dvojodverí. Dobre, je tu chlapík, tak si ho ideme trošku obzrieť. Morten. Mhm. Zaujímavé. Čiže to je stríčkov poddaný. Mhm.
Zaujímavé. Čiže Nestor má predsa len horšiu povesť. Aha. Flint. Výborne, tak máme prvý quest, si to uložíme. Možno by sme mohli ešte niečo vymyslieť. A? To je toto. Obchodník. Á, David. Zbroje, to by sa zišlo. No. Zaujímavé, ťažká ona. Čo je toto? Browning. Granát KPčko, granátomet. Zaujímavé. Útočná puška, rotačák. Toto je pekné číselko. Čo by sme tak mohli zašmeliť? Tak zatiaľ asi nič moc. Tieto léčivky, to bude veľmi lacné. Aspoň zatiaľ. Zaujímavé. Čiže to tuším používa rovnaké náboje ako toto. Áno. Dobre, zatiaľ takto. Ale zbroje nemá. Žiadne. No až na tú plechovú. Ale tá nie je zrovna ideálna. No kde mám túto moju krásavicu? Možno by sa tam našlo niečo. Nazvime to, že predajné. A-a. Nemá nič výnimočné. Takže to by sme mali. Že fajn, to je obchodník. Čo je tu?
Tak nič. Toto asi budú len domorodci. Á, fizláreň. Tak to bude asi o niečo zaujímavejšie. Tak si ideme prehovoriť asi šerifom alebo kým. Že im tam pobieha masový vrah, ak som to správne pochopil. Výborne. Čiže toto bude šerif, áno. No čo? Nič, dobre. Jasné. Vykladača mám nájsť, dobre. Vrah, 4 obete. Na Stričkovej ulici. Doktor. Susan. Susan. Štetka. Dobre, ja si to radšej značím. Čiže, do domu, za doktorom, za štetkou a vrátiť sa, čo som zistil. Dobre, tak myslím, že môžeme ísť na to. Tričková ulica. To je možno tu. Uvidíme. Tak toto je vlastne, tu pôsobí ten týpek. Nebude nám vedieť povedať? Nie. To asi nebude. To už vieme. Aha. Sme pokašľali, čiže asi treba tú druhú možnosť. No dobre. Krev. To asi kašmejdenie skrytých pixlíkov. Nikde nič. Nič. Toto je niečo tu. Mhm.
tiež nič. A čo za postelou ešte? Aha, tam není vidno. Aha. Lucky Atom. Čo to je Lucky Atom? Cigarety. Mhm. No čo, má niečo ešte? Mhm. Dobre, teraz ten doktor. Toho si matne pamätám, že kde bol. Doktor je tu kdesi. Dobre, no a teraz s tou Suzan si pokecať. A tu sú baníci. A toto vyzerá byť bordel. Dobre. To si asi sejvneme. Že to je iba muž a má kladivo, to není policajt? Á, tak áno. Na toto som schválne docela zvedavý. Ó. Vanda. Výborne. Super. Opäť si sejvneme. Vysoký. Beloch. Vo veste zelené tričko. Malý beloch vo veste zelené tričko. A šiltovka. Takže v podstate máme dobre. No, takže dá sa povedať, že sme to všetko pekne obišli. Lapík v zelenom triku, šiltovke. Vidím. Dobre, tak poďme naspäť k šerifovi. Možno sa to oplatí už teraz.
No. Tak to bude k niečomu dobré. Sejvneme. Informácie máme, ale... Čiže vrah musel až fajčiť. Chadwick. Dobre. Pú. Čiže Chadwick môže bývať asi tu, alebo tu. No dobre. Zatiaľ sme celkom úspešní. Toto by mohol byť ten Chadwick. Musíme takto. Zaujímavé. No to je výborné. Pusíme to takto. A teraz... No, idem natrieť šerifovi. V podstate som s neho dostal priznanie. Nie? Zaujímavé, tak musíme skúsiť trochu. Nie. Poďme skúsiť Susan ukecať, aby sem došla.
No neviem, či to bol dobrý nápad. Začínam pochybovať o kvalite tohoto nápadu. Aha. To je zaujímavé. No, Tomáš Šerif asi nepochváli. Tak nič. Takže inak na to musíme ísť. Takže, že by som ho ukecal, aby išiel k šerifovi? To by bola kvalitná bomba. Áno, je tu zašitý. To je úžasné. Dobre. Tak. Toto stálo docela za to. Takže jednak quick save. A dvak. Korát. Čiže keď sa nad tým tak zamyslíme, tak ešte nejaké 2000 bodov nám chýbajú. K ďalšiemu postupu. A mali by sme sa ísť pozrieť potom špekulantovi. No, takže si to uložíme. Toto je kadibúdka. Jasné. To je toto. A možno by sa oplatilo ísť za Susan, povedať jej, že sme ho odpísali. Krásny dom. A mi páči. Musím za to Susan. Geiger. Tak
máme Geiger, super. No. No je teraz otázka, že čo je kde. Preboha, kto? Aha. Skúsme to ešte inak. Aha. Dobre, čau. Dobre. Čo je tu? No dobre, takže moc sme sa nedozvedeli. Vyzerá, že to sú v podstate nejakí mafiózovia. Patriaci k tomu. Čo to tu je? Toto tu. Čo je to? Nikde nikoho. Nepotrebujeme. Že potom tu by mohli byť dvere. Kde? Zas nejaká baba. Ale myslím, že to mi tiež moc nepomôže. Hen je nejaká Valéria. Mhm.
by tiež mohli byť dvere v podstate. Aha, tu sú dvere. Dobre. No. A kto je toto? Ďalší čo, Strixy? Dobre, tieto veľké strážené budovy sa mi moc nepáčia. Tak sa ešte vrátime sem hore, kde je ten osamelý chlápek. Zase o štetkách a tak. Ešte tu je nejaká osamelá chajda. Začínam mať prehľad. Aha, tu je baňa dokonca. Exit grid, no dobre. Stále som toho Clinta nenašiel. Ničem. No dobre. Ešte tu je tuším dačo. Dačo neviem čo. A tu je ešte nejaký domček, ktorý som nevidel. Baba. No a ešte tu je čosi. Že Clinta nejak neviem nájsť, to znamená, že aby nebol v niektorej z úradovní toho miestneho bossa, čo sú zrejme tie väčšie strážené budovy. No toto tu napríklad vôbec není strážené, takže... Nič. No toto je naozaj dosť vážna vec. Tak, to sme si nepomohli. Dobre, no a už je tu len pár budov, ktoré začínajú byť zaujímavé. A tie budú zrejme... Jedno bude pravdepodobne nejaký úrad bane, asi toto, lebo je to najbližšie k samotnej bani. A toto veľké, to bude asi Nestorové sídlo. Takže si to zatiaľ uložíme. To je pekná hláška, absolútne trefná. Hademar. Aha. Zaujímavé. No dobré.
Takže toto tu podľa všetkého nebude priamo Nestorová úradovňa, ale podľa mňa to budú jeho, nazvime to, mafiózovia. To je strašný systém. Tu fakt človek nevie, že ku komu sa vlastne pridať. Aha. To môže byť on, keď má o ringlu. A ako som ho rýchlo ukecal. Ja som čistý zákerák. Ale tak to bolo najľahšie riešenie v podstate. Idem potešiť IPA. Vlastne, ako mám teraz karmu? Uznávaný a 112, pekne. Poteší. Nie, tomu neurobím, aj keď by sa to asi zišlo. Knižky, super. A 900 bodov. A charizma. A obľúbený, super. Dobre. No, koľko je hodín? 9.13. Lebo tu je ešte podľa mňa docela čo robiť. Čiže dal mi asi nejaké časáky. No, kacpo, to nechceme, ale v každom prípade tieto dve budú zaujímavé. Čiže bolo 9 ráno, koľko je? 10 ráno, to je pekné. Koľko je? Nie. Jedenásť ráno, úplne super, to sa mi páči absolútnym spôsobom. Tak, ešte to uložím aj ako korad. Zatiaľ som celkom spokojný, len mám taký pocit, že ten týpek v tej base no neviem, budem to musieť nejako. Ono by možno chcelo ešte so stričkom si pokecať, že jo. A pokecať si so stričkom možno bude docela zaujímavý prvok. To je asi tento. Mhm.
idem asi pohľadať strička, že čo s tým chce robiť. Dobre, čiže tu sme tuším boli. I? Tak to určite nebude strýček. Ale môže to byť niekto, povedzme, zaujímavý. Dostatočne divné, že tu nikto není. Dáme baba, to tiež nebude strýček. To je asi nejaký hrobár, alebo čo? Toto bude podľa mňa hajzel. Neviem, tie všade prítomné latríny, pokiaľ ich netreba používať, tak sú podľa mňa zbytočný dizajnový element. O, aký pekný cinťák. No dobre. Podľa mňa tuto v tom dome bude hrobár a možno by sme sa s ním aj mali prehovoriť. Takže hrobár. Ja si myslím, že to bude hrobár, kto iný by to bol, keď tu má. Jesup, to je skoro ako Jesus. Ale... No dobré. No dobré. No dobré, no. Pár nocí. Len ako to sakra urobiť? Asi to uložíme a ideme vymýšľať. No a prv ako vyrieším úlohu tu na prehrobára, tak sa ešte idem dať najať stríčkovi. Problém je ten, že v tomto meste sú obaja svine. A neviem, ako by sa to dalo rozumne urobiť. Pretože
stredo je Magor. Cedric. No, ide o to, že z tohoto vyplýva, že ten Richie, ktorého mám poslať k Nestorovi, bol nahovorený práve stríčkom, aby tam urobil vzbúru. No a stríčko chce, aby som ho... odžubal. Problém je ten, že... neviem, či je to dobrý nápad. Neviem, či je to taký úplne dobrý nápad. Tak by sme to možno mali nejako bližšie preskúmať, že čo sa kedy stane. No v každom prípade ideme na Fizzlareň. Pozitívne viem, že ak začne v bani nejaká ozbrojená rebelia, tak policajti to vystrieľajú. A to je práve to, čo sa strýko snažil, ale možno, možno sa dá aj zachrániť baníkov a možno aj tohoto a nakoniec odpísať Nestora. Ťažko povedať. Takže teraz som naozaj v rozpakoch, že čo robiť. Možnosti. Predbežne. Dostať chlapka z väzenia a poslať ho k tomu Nestorovi. Čo sa mu tam stane, nevieme. A je to bod pre Nestora. Alebo ho odžubať, čo Nestora určite naserie, ale je to bod pre strýčka. Je tu taká jedna featúra. A to táto. No a toto. Aha. No, bola tam aj iná featúrka, že kto by bol lepší. No a v podstate ona povedala, keď som to pred chvíľou skúšal, že hajzli sú obaja a že pre mesto je lepší ten, kto mu dokáže zabezpečiť prosperitu. No a to je asi tak, že
Bane sú bane. Keď padne tunajšia karavánna spoločnosť, tak ľubovoľná karavánna spoločnosť, povedzme, zo Seditu, to môže aj tak prevziať, takže ako sme urobili spojenie do New Hope, dá sa urobiť kedykoľvek spojenie aj sem. Je to také problematické, lebo ja som pravdu povediac skúšal rozohrať na chvíľku obe varianty. A je to tak, že tá reťaz udalostí je takmer rovnaká. Na konci aj tak treba niekoho vyzvať z tých dvoch hajzlíkov. Len problém je, že keď som skúšal Nestora vyzvať, tak on ma proste napadol a znamenalo to v princípe bojovať proti nemu a všetkým jeho ľuďom. A to je trošku overkill, čiže ako keby s tým tá hra nerátala. Len problém je, že čo sa strička týka, tak nič veľmi záporné sme sa o ňom zatiaľ nedozvedeli. Až na to, že teda chce tohoto týpka odžubať, zatiaľ čo u toho Nestora týpek prežije. A ešte je tam jedna vec, ktorá radikálne mení prežitie ľudí. Tu je to naozaj vlastne o dvoch až o troch hajzloch. No, skúsme ho dostať von. Fajn. No, toto je celkom pekné. Keby som na toto klikol, tak sa dozviem, že Gordon je úplatkár, čiže není tu o moc odchodnejšia situácia od Seditu. No a za nejakých pár peniaz ho pustí. A v podstate za pár peniaz sa bude pozerať úplne inde, keď ho tam zastrelím. No. No, veď to. No, toto je dosť silné narušenie rovnováhy síl. Ono možno by bolo najlepšie sa do tej rovnováhy veľmi nemontovať a nechať tam oboch. Pravdu povedac, neviem, čo z toho je lepšie a čo je horšie. Toto by bolo najlepšie riešenie, keby proste zmizol. Zaplatené nedostaneš, chlapče zlatý. To je na tomto najhoršie, že on zaplatené zrejme nedostane. Možno skončí rovnako zle. Kto vie.
Tento mi strašne vynadá, ale dá mi ďalší job. No. Moment. To má tiež svoje problémy toto. A vážne. No ale tak čo, tak ideme si pre odmenu. Nejdeme do tej bane, najprv ideme tuto k týpkovi. Ono je jedna pravda, že títo Nestorovi zmrdíci sú podľa všetkého lepšie vyzbrojení a je ich viac, takže... Nuž. Ono je to docela pre tých baníkov prašťak uhoď, že čo, kde a ako. No, koľko máme? 200 do postupu o level. Tak by som mohol ísť oleveliť radšej niekde inde, a to k tomu hrobárovi, však keď baníci budú ešte zo deň štrajkovať, komu to vadí. No. Hrobár. Ako vieme, v týchto mestách sa nedá spať, takže urobíme to takým spôsobom, že využijeme túto dialógovú voľbu. No, tak sme sa stretli. Tak, keď vypadne, to bude úplne stačiť. Ako nejaká úcta ku spráchniveným mŕtvolám, to nie je bohvie čo. No dobre.
Bolo to bez morálnych kidov. Ale potešilo. No, komunikovať veľmi nechce, hej. Takže... máme level. Quicksavneme sa a uložíme sa. No a teraz je tak trošku problém, že čo ďalej, lebo nevieme absolútne, že do čoho bude treba investovať. 7,5 tisíca ešte do ďalšieho levelu. To je strašne veľa. To nebude asi stačiť na Asmodea. Ani na... A takisto neviem, že k čomu si mám pridať. To pasce by sa docela zišli, pokiaľ viem. No, uvidíme. Dosť zle som na tom so životmi. No nič, nebudem nič pridávať zatiaľ. A môžem si ísť prehovoriť s tými baníkmi. Najhoršie na tom je, že tí chudáci baníci to fakt majú systémom prašťak uhoď. Dosť zle, no. Aspoň to tu trošku prehľadám. Nič. Nič, no ono to vyzerá, že tu asi nič zaujímavé nezoženiem. Nemám, ale všetci ostatní majú. To je toto a toto hlavne. Toto je ten problém, že je dosť málo informácií na rozhodnutie sa, že komu vlastne pomôcť. Oh,
Nechce sa mi hento páčiť, aj keď by tam možno niečo aj bolo. Toto sú podľa všetkého tí vodcovia z Búhy. Takže si to zase quicksavneme. Toto je to, že oni sú úplne v paži. Keď začnú bojovať, tak ich pobijú. Keď nebudú nič robiť, tak... Toto zase nie. Však toto. Žiaľ, toľko nemám. A toto je presne to. Však to. Proste tu nebola šanca, ako ich inak zachrániť. A navyše teda, ono to vyzerá, že neexistuje koniec, ktorý by obsahoval Nestorovú smrť. 1500 bodov, to je celkom slušný obnos. Kto vie, či sa tu dá spať? Keby sa dalo, by som to využil. Oj. Čak toto. Úplne beznádejné, že v tomto meste čokoľvek sa urobí, je proste zle. Štuplov, celkom slušné. Sme takto. Thank you.
No povedzme. Áno, to je pravda v podstate. No, nie som nadšený. A keď sa zamyslím nad svojimi štatistikami v boji bez zbrane, asi nemám nejakú extrémnu šancu. No neviem. Toto bude celkom zaujímavé. Že nejakým spôsobom nájsť niekoho, kto by tam išiel miesto mňa. To bude zaujímavé. A mám taký pocit, že ešte bude docela masaker. Napriek tomu, že to... No či vyhrám, či prehrám, asi tak by som povedal. No ukáž, máš niečo nové? Nie. Tak. Tak to nejako. Tak to nejako. Cigarety, to by mohol byť úplatok, to by sa mohlo zísť. Dobre. No to je v pohode. Aká je cena? Oj. Dá sa povedať, že v tomto meste mi pšenka nekvete. Dobre. Ja som ešte našiel toho vykladača zákona. Takže mohli by sme s ním ísť hodiť reč. On býva v tejto chajde. Poďme si
pohovoriť. No jo. No proste, kto je na tom horšie v pestnom súboji, alebo tá, kto vie, že by bol na tom horšie, tak musí vycúvať. Však toto. No, veď to. No, presne o toto ide. Ešte tam možno bolo niečo. Jasné. Jasné. Thank you.
No, paráda. Tam mám jeden feeling, ale ten feeling není nejaký extrémne silný. A to, že by som mohol toho týpka vodku ukecať. Ó. No, to sme už mali. Skúsime teda prípadne ešte tohoto. Jo. No, toto je také neolib. Jasne. To je pravda. Nikol zo Sedit Caravans. Tak moment, Nikol je pekná svinia. Aha. No.
Zaujímavé. Moment. No, tak to. Toto je strašná situácia v podstate. No. Dobre. Výborne. Toto bolo, no, nazvime to, že zaujímavé. Neviem, ako to presne funguje, ale... Že toto sa takto nerobí, to asi musím ísť najprv vyzvať. Zhorený dom, ako je kadibúdka, no to si potom asi pozrieme. Toto je celé zle. No ale rozhodne týchto je menej a sú slabšie vyzbrojení, takže... No, toto som zvedavý. Ďakujem.
Potešilo. To vyzerá byť docela bitka. To si budeme musieť. Mohlo by sa to dať sejvnúť. Najperka. Nevieme. Desert Eagle. Browning. Nevieme. Najperka. Dosť zlé. Fajn. Takže budeme pokračovať asi príšte. A budem si musieť veľmi dobre rozmyslieť, akú stratégiu zvoliť.